Diváci, vítajte v školskej lavici. Lavici, v ktorej budete postupne získavať nové informácie. Čítať, písať, počítať. Spoločne s vašou pani učiteľkou či pánom učiteľom sa budete učiť prvé písmenká, až napokon dokážete napísať prvé slová a vety pre svoje milované mamy. Rodičov v tomto nezabudnutelnom dni chcem ubezpečiť, že rezort školstva spoločne so zriaďovateľmi robí všetko preto, aby generácie, ktoré navštevujú naše školy, dostali čo najkvalitnejšie vzdelanie. Aby vďaka modernému školstvu boli mladí neskôr úspešní v živote. Áno, úprimne priznávam, že v našom slovenskom školstve je čo naprávať. Bez pochyby musíme v krátkom čase urobiť viaceré kroky, ktoré povedú k zvyšovaniu kvality štátnych, verejných, cirkevných, ale aj súkromných škôl. Verím, že vďaka pedagógom, vychovávateľom, ale i nepedagogickým pracovníkom budeme naďalej otvárať centra vzdelávania, inštitúcie širokej verejnosti, ktorá sa bude môcť vo voľnom čase dostávať do školského prostredia, kde sa budú stretávať mladí ľudia, rodičia, širšie komunity, priateľov škôl. Milí diváci, Slovensko je malý štát, ktorý nemá veľké nerastné bohatstvo, ale má ľudí, ktorí vďaka ich vzdelaniu, zručnostiam sú našou najväčšou devízou. Aby sme o tento dar neprišli, musíme spoločne prispieť k postupnému posilňovaniu celospoločenského postavenia učiteľov, vrátane ich spravodlivého ohodnotenia. Pre súčasnú vládu je oblasť školstva jednou z nosných priorít a každý učiteľ musí cítiť dôveru nielen žiakov, ale i podporu celej spoločnosti. Symbolicky toto prvé zvonenie v novom školskom roku považujem preto za spoločnú výzvu, ktorá ide ruka v ruke s modernizáciou nášho školstva, tou najlepšou investíciou do budúcnosti nás všetkých. Ďakujem vám za pozornosť.